V roku 1965 bol daný do prevádzky bratislavský prior. Vznikol najmä preto, aby aspoň čiastočne zmiernil nedostatok obchodných priestorov hlavného mesta Slovenska. K jeho popularite prispelo aj to, že bol postavený priamo v centre mesta. A už dávno je známe, že návštevnosť či vyťaženosť obchodov ovplyvňuje aj miesto, kde stoja. Bratislavský prior sa stal jedným z najvyťaženejších stredísk. Prepáčte, vy ste z Bratislavy, alebo ste prišli nakupovať do Bratislavy? Nie, my sme z poblíž Trnavy. A čo zháňate? Tak zháňame nábytok a konkrétne stenu, obývaciu stenu Radikál, ktorú už po roka zháňame a nemôžeme ho zatiaľ dostať. A sem ste zrejme prišli doplnky si prikúpiť. No tak využívame aj toho, že sme v Bratislave celý deň, máme celý deň na nákup, takže sme sa chceli prísť pozrieť aj do Prioru. A manželka chce kúpiť nejaké záclony a nejaké koberce. Vybrali ste si záclony? Nie, nevybrala, bohužiaľ, není tá dĺžka, ktorú potrebujem. A v poslednom čase sa často hovorí o vzťahoch medzi zákazníkom a predávačkou. Aký je váš názor na tieto vzťahy? Tak ja pracujem Priory od začiatku, od otvorenia. Ja mám rada prácu v obchode, no stretávame sa aj pravda so zákazníkmi s rôznymi, ale snažíme sa, my všetci sme vedení k tomu, aby sme vyšli dobre so zákazníkmi a snažíme sa po každej stránke, aby boli spokojní zákazníci s nami. Máte tu veľa cudzincov teraz? Veľa cudzincov je teraz cez leto, veľmi veľa. Ako sa dohovoríte? Tak ukážeme čísla, napíšu nám čísla, troška vieme, troška rozumieme, tak sa dohovoríme aj s nimi. Ďakujem veľmi pekne. Je teda čo robiť pre zlepšenie obchodnej siete? Ako sa bude rozširovať predajná plocha v Bratislave? Po odpoveď na túto otázku sme zašli za námestníkom ministra obchodu, súdruhom inžinierom Ladislavom Šomodím. Nákupné možnosti obyvateľstva v posledných rokoch, hlavne však v súčasnom období, sú veľmi často diskutovanou otázkou, tak u nás v Bratislave, pravda, ako aj v celej našej Československej socialistickej republike. Na margo celej tejto problematiky treba povedať, že v súčasnom období, keď sa zostavujú nové volebné programy a staré sa vyhodnocujú, zvlášť sa veľa na túto tému diskutuje, kriticky, náročne. Mám za úkol hovoriť o problematike obchodnej vybavenosti v hlavnom meste Slovenska v Bratislave. Veľmi otvorene musím povedať, že situácia je veľmi nepriaznivá. Dobiehame to, čo sme prakticky od oslobodenia zameškali. Aby som použil pár čísel. Treba povedať, že v Bratislave v súčasnom období chýba 40 až 42 tisíc štvorcových metrov predajnej plochy, z toho nad občianskej vybavenosti 26 tisíc a v rámci občianskej vybavenosti až 16 tisíc štvorcových metrov predajnej plochy, čo znamená, že prakticky zmeškáme v obchodnej vybavenosti jednu päťročnicu.